Dobrý deň, moje meno je Tomáš Blažo. Dnes sa budeme zaoberať témou talent. Rôzne slovníky a encyklopédie opisujú tento pojem ako činnosť, ktorá nám ide od ruky, s čím samozrejme súhlasím. Mať na niečo talent však neznamená automaticky to, že v danej činnosti budeme nadpriemerne úspešní. Chyba je však to, že ľudia si to myslia a ja by som toto tvrdenie chcel uviesť na pravú mieru. Vo svojej knihe opisujem 6 návykov, vďaka ktorým dokážete svoj talent rozvinúť a vďaka tomu sa stať úspešným. Zoberme si človeka, ktorý má talent napríklad na tenis. Myslíte si, že tento človek sa stane svetovou jednotkou v tenise len kvôli tomu, že má na tenis talent? Ja si to rozhodne nemyslím. Tento človek si potrebuje určiť to, čo chce v tomto športe dosiahnuť, teda, že chce byť svetovou jednotkou. Ďalej potrebuje zaujať k tomuto cieľu správny, pozitívny a duševný postoj. Musí si to vedieť takisto správne naplánovať, teda musí mať správne vyvinutú schopnosť plánovať, kedy bude trénovať, ako bude trénovať, prípadne na čo sa bude v tréningu zameriavať. Keď chce byť svetovou jednotkou, mal by o tenise vedieť naozaj všetko, teda potrebuje určité vzdelanie. Na ceste za úspechom tohoto človeka čaká množstvo prekážok a preto musí byť vytrvalý. A čo je najdôležitejšie, musí byť v tomto športe aktívny a to vo všetkých smeroch. Ak všetky tieto návyky človek dokáže spojiť s činnosťou, ktorá mu ide od ruky, teda s činnosťou, na ktorú má talent, s najväčšou pravdepodobnosťou svoj cieľ dosiahne. Samozrejme, musí tomu veriť. A teraz je to najdôležitejšie. Ako zistiť, na čo máte talent? Dámy a páni, teraz možno ostanete v šoku a to, čo teraz poviem, bude priam neuveriteľné. Vy máte talent na všetko, čo chcete už teraz. Zopakujem to. Vy máte talent na všetko, čo chcete už teraz. Dlhoročné výskumy ukázali, že váš talent je tým väčší, čím viac trénujete. To je úžasné zistenie, pretože teraz viete, že svetová jednotka v tenise je preto tam, kde je, pretože jednoducho viac a lepšie trénovala než svetová 30-ka. Teraz viete, že váš kolega je lepší predajca, pretože jednoducho viac trénoval, má viac stretnutí s klientami za sebou, má viac odkomunikovaných hodín. Teraz viete, že môžete byť úspešní naozaj v čomkoľvek. Musíte jednoducho viac trénovať než ostatní. Je isté, že ak niekto trénoval od malička a vy začínate, keď máte teraz povedzme 20 rokov, tak musíte zabrať niekoľkonásobne viac, pretože roky tréningu jednoducho nepustia. Dámy a páni, s talentom sa nerodíme. Žiadne výskumy zatiaľ neobjavili gén, vďaka ktorému by sme vedeli od narodenia hrať lepšie na klavír než ostatní. A všetko, s čím sa rodíme, máme predsa zapísané v génoch. O tom, ako využiť svoj talent, sa viac dočítate v mojej knihe 6 návykov úspešných osobností. Ďakujem a teším sa na ďalšie stretnutie v ďalšej časti The Vision TV.